No povedz mi dojmy z dnešného zastupiteľstva. Dojmy sú rozpačité, lebo mesto pokračuje v riadení mesta, ktoré dlhodobo kritizujeme. Na nič nie sú prostriedky a na druhej strane my kritizujeme nehospodárne nakladanie finančných prostriedkov. Takto hospodár s mestom, správny hospodár postupuje. A odpoveď pre našich občanov nie je veľmi potešujúca, lebo keď niekto očakáva, že budú opravené niektoré parkoviská a požiadavky oprávnené občanov, tak ich očakávanie je zbytočné. Mesto jasne deklaruje, že nemá finančné prostriedky a napriek tomu musíme riešiť takéto nepríjemné situácie, ako keď dostali sme podnet od občanov, že v priestoroch zbytočného pozemku, ktoré ako developera staráme sa, upravujeme pozemky, ktoré vôbec sú nevyužité. Ešte sa tam ukladá odpad a mesto sa prepožičia na takéto likvidáciu odpadov, ktoré je, by som povedal, škandalózne. Čiže namiesto toho, aby sme čistili naše sídliska, zarastené od kriačín, pokosili mesta nepokosené kriačiny a občania mesta môžu len očakávať nejaké zlepšenie. A pritom máme ďalšie investície, ktoré sú drahé a viac menej vysoké, neadekvátne rozpočtu mesta. Čo povieš na to, že ako bolo deklarované dnes niekoľkokrát, že mesto nemá peniaze? Tak teda čo to znamená, že nemá peniaze? Že teda podľa nich aj čo sa týka kosenia tak, nemáme ľudí, alebo neviem, aký je problém, že sa to nedá, či chýba koncept alebo je to fakt o peniazoch, alebo o spôsobe riadenia? Podľa mňa to je chyba biznis koncept. Je tu biznis koncept, ktorý viac menej uprednostňuje tie aktivity, ktoré sú motivované bohviečím, môžeme si myslieť, ale napríklad keď si zoberieme, že 40 000 odhadovaní nami tie úpravy čističky odpadovej vody, investované 40 000, si predstavte, že by na sídlisku Okulka alebo na sídlisku 1. mája by sme investovali takéto finančné prostriedky, tak určite by občania si mysleli, že sa stal zázrak. Ďakujem.